V období od 15. októbra minulého roku do dnes v súlade so stratégiou rozvoja našej obce a v spolupráci so sekretariátmi a správou pre kapitálové vklady autonómnej pokrajiny Vojvodiny, miestnymi spoločenstvami a školami na území našej obce, Národnostnou radou slovenskej národnostnej menšiny, obecnými inštitúciami, verejnými podnikmi a inými ustanovizňami za podpory výborníkov zhromaždenia obce, členov obecnej rady a za nezištnej pomoci obyvateľov obce realizovali sme početné projekty, ktorých celková hodnota prevyšuje 250 miliónov dinárov. Kvalitná zdravotná ochrana našich občanov je jednou z priorít obce Bačský Petrovec. Obecným rozpočtom určené je 2 100 000 dinárov pre dodatočné zdravotné služby v obecnom dome zdravia, ktoré našim občanom umožňujú pulmologické, kardiologické a gynekologické prehliadky, PAPA test, ako aj priamu spoluprácu ustanovizne s inštitútom v Srienskej Kamenici. Elektronický systém v dome zdravia umožňuje určovanie lekárskych prehliadok aj prostredníctvom internetu. A tak je Petrovský dom zdravia jeden z 2 domov zdravia vo Vojvodine, ktoré poskytujú pacientom túto možnosť. Vo svojej stratégii rozvoja obec okrem oblastí zdravotníctva, školstva a infraštruktúry osobitnú pozornosť venovala oblasti mládeže a športu. V procese vypracovania je aj stratégia rozvoja športu v obci pre obdobie rokov 2015 až 2020 a v súlade s akčnými plánmi oboch stratégií dôraz sa kladie na rozvoj športu v školách. Okrem 3 skôr vybudovaných športových siení v školách v Maglici, Petrovci a Kulpíne začali sa práce na výstavbe športovej haly vedľa základnej školy Jozefa Marčoka Dragutína v Hložanoch. Hodnota investície je 94 miliónov dinárov. Aj v základnej škole Jána Čajaka žiaci budú mať lepšie podmienky pre telesnú kultúru a zaoberanie sa športom. Pre vybavenie nedávno vybudovanej športovej haly zabezpečené je 10 miliónov dinárov. V základnej škole Jána Amosa Komenského športová sieň bude vynovená bezpečnou strechou podľa súčasných štandardov výstavby. Projekt výmeny krytiny na športovej hale činí 4,5 milióna dinárov. Na nádvorí Kulpínskej základnej školy vykoná sa aj rekonštrukcia športových terénov. Projekt rekonštrukcie terénov a detských ihrísk činí okolo 4 milióny dinárov. V Bačskom Petrovci sú otvorené a odovzdané na používanie prezliekárne pod tribúnou na futbalovom ihrisku vo Vrbare. Celková investícia výstavby tribúny a prezliekární je okolo 20 miliónov dinárov. Aj lovci dostali novú strelnicu. Na výstavbu športovej strelnice pri loveckom dome v Lesíku bolo zabezpečených 300 000 dinárov. Aj v Maglici sa zveledia športovo-turistické kapacity. Na výstavbu športovo-rekreačného bazéna sa zabezpečilo 13 800 000 dinárov. V tejto osade sa vymenila aj krytina na budove škôlky. Investícia mala hodnotu 2 milióny dinárov. Žiaci základnej školy v Hložanoch okrem prekrásnej športovej haly čoskoro dostanú aj novú školskú kuchyňu. Hodnota prác na adaptácii kuchyne ako aj jej vybavenie je okolo 1,5 milióna dinára a práve sa konajú práce na sanácii sanitných uzlov. Na tento projekt vyčlenili 6 900 000 dinárov. V tejto škole, ako aj v základnej škole v Petrovci, je nainštalovaný systém videodozoru. Investícia mala hodnotu 753 000 dinárov. Pre dobré ovzdušie, v ktorom naše hospodárstvo a občania budú mať adekvátne podmienky pre život a prácu, jedna zo základných podmienok je aj vybudovaná infraštruktúra. Na obnovenie a upevnenie konštrukcie vozoviek v Hložianskych uliciach bolo vyčlenené 11,5 milióna dinárov.
Na výstavbu sekundárnej kanalizačnej siete fekálnej kanalizácie v Bačskom Petrovci sa vyčlenilo 16 800 000 dinárov. Investícia hydrostrojníckeho a elektrovýstroja vákuovej stanice v Petrovci mala hodnotu 12 miliónov dinárov. Hodnota prác na výstavbe cesty v priemyselnej štvrti v Bačskom Petrovci je okolo 3 milióny dinárov. Rovnakú sumu vyčlenili aj na premiestnenie podzemného 5 kW vedenia v priemyselnej štvrti. Prvá fáza výstavby cyklistickej dráhy v Petrovci sa ukončila a hodnota investície je okolo 2 milióny dinárov. Úprava turistického komplexu Loveckého domu v Lesíku a parkovacieho priestoru pri Kaplnke si vyžiadala 3 milióny dinárov. Na výstavbu ohrady na Kulpínskom cintoríne sa minulo 2 milióny dinárov a rekonštrukcia chodníkov si vyžiadala 1 900 000 dinárov. Kontinuovaná údržba systému pre zásobovanie vodou má veľmi veľký význam pre našich občanov. Na výstavbu a spájanie studne B6 na premeni Vrbara sa zabezpečilo okolo 15 miliónov dinárov a pre potreby vodovodného systému v Hložanoch vystavaná je studňa GŽB3. Hodnota investície je 9 miliónov 400 000 dinárov. Podľa tradície obec Bačský Petrovec veľkú pozornosť venuje kultúre. Na sanáciu a parterovú úpravu kultúrneho centra, ktoré v rámci bohatých kultúrnych podujatí bude svojrázným strediskom stretávania sa vojvodinských Slovákov, vyčlenené je 7 miliónov 800 000 dinárov. Rekonštruovaný je aj Dom kultúry v Kulpíne, čo si vyžiadalo okolo 1 milión dinárov. Pozornosť je venovaná aj ochrane životného prostredia. Zadovážené sú kontajnery na triedenie odpadu vo všetkých osídleniach obce v sume 1 milión dinárov. I napriek faktu, že investície v uplynulom roku boli ako nikdy v doterajších dejinách, pretože prevyšovali polovicu obecného rozpočtu, naša obec v blízkej budúcnosti plánuje ukončiť začaté a realizovať niektoré nové projekty. V nadchádzajúcom období obec plánuje okrem ukončenia začatej investície výstavby športovej haly vedľa základnej školy Jozefa Marčoka Dragutína v Hložanoch aj nové investície v sume okolo 190 miliónov dinárov. V spolupráci s Obecným domom zdravia plánovaná je výstavba a vybavenie objektu určeného pre denný pobyt starých osôb, ktoré majú zmenšené možnosti starať sa o seba, v sume okolo 50 miliónov dinárov. Zaplánovaná je aj výmena krytiny na Loveckom dome v Maglici, na čo bude treba vyčleniť okolo 5 miliónov dinárov. Ako začiatok siete cyklistických dráh v Bačskom Petrovci so zámerom prezentácie športu a zdravého života, ako aj zveľadenia turistických potenciálov obce, ukončí sa aj druhá fáza výstavby cyklistickej dráhy celkovej hodnoty 3 milióny dinárov. Pre všeobecnú bezpečnosť cesty čoskoro budú mať videodozor. Inštalovanie videodozoru si vyžiada okolo 1 milión dinárov. Plánuje sa aj parterová úprava dvoru Združenia Petrovských žien. Jednou z priorít obce v budúcnosti bude aj investícia parterovej úpravy ulice Maršala Tita. Hodnota projektu bude okolo 30 miliónov dinárov. Plánuje sa aj výstavba mostov cez kanál Dunaj-Tisa-Dunaj na Širine a smerom ku Kulpínu celkovej hodnoty viac ako 100 miliónov dinárov. A nakoniec s pýchou môžeme konštatovať, že naše už realizované investície, ako aj plánované, umožnia vytváranie prajného ovzdušia pre rozvoj hospodárstva, silnenie turistických potenciálov nášho lokálneho spoločenstva, kvalitnú zdravotnú ochranu občanov, zveľadenie podmienok práce v školách a zaoberanie sa športom a vôbec lepší život všetkých našich občanov.